Cyklus podujatí začal rozprávaním s veľmi obľúbenou detskou spisovateľkou Gabrielou Futovou. Obľúbená je preto, že rozumie detskému srdiečku, rozumie detskému čitateľovi. Jej knižky zoznamujú deti s tými bežnými starostiami, ktoré majú, a možno dávajú aj návody na to, ako sa vysporiadať so situáciou, ktorá ich stretáva. Očarení čítaním boli druháci základnej školy na Rastislavovej ulici. Knižky Gabriely Futovej im neznáme nie sú. Veľmi sa mi páčia. A čo sa ti najviac páči? Mne sa páčilo Nejde ma basta, ako tá Evička neposlucha, nechcela sa jej ísť do školy, a sa mi veľmi tá knižka páčila. A si bereš príklad z niektorých tých hlavných hrdinov? Niekedy, hej. Lebo niekedy sú aj dobré knižky, že poslúchajú, a niekedy aj neposlúchajú. Tak. Veľmi sa mi páčia. Teraz čítame Hľadám lepšiu mamu. A o čom je tá knižka? Že to dievčatko si hľadá lepšiu mamu, že ona jej nechcela kúpiť psa, a tak sa rozhodla, že odíde. Takže budeš čítať aj ďalej? Jasné. Zbožňujem rozprávať sa s deťmi naživo, a hlavne teraz počas tohto obdobia, kedy sme boli pozatváraní doma, tak som si uvedomila, že mi ten kontakt veľmi chýbal. Námety príbehov detských hrdinov hľadá spisovateľka, ako sama hovorí, úplne všade. Je pravda, že veľa čerpám z vlastného detstva. Veľmi rada počúvam dospelých, ako rozprávajú o výčinoch svojich detí. Veľmi rada počúvam pani učiteľky, a tie si myslím, že tie majú také zážitky, ktoré by stálo za to aj niekde zverejniť. Mám zvieratá veľmi rada, mám ich veľa, stačí mi ich pozorovať, to je inšpirácia úplne podľa mňa nekonečná. A mám bujnú fantáziu, takže veľa sa aj vymýšľam. Knihotúry sú naplánované na júnové štvrtky a piatky. Pripravila ich Mestská knižnica Mikuláša Mišíka, ktorá je súčasťou kultúrneho a spoločenského strediska v Prievidzi. Finančne toto podujatie podporil z verejných zdrojov Fond na podporu umenia. Vďaka tomu detskí čitatelia spoznajú svojich obľúbených spisovateľov, ilustrátorov i tvorcov kníh, ktorí im ukážu, ako kniha vzniká. A ukážu im svoju lásku písmenkám ako knižkám, a veríme, že tým pádom deti si tento vzťah vytvoria tiež. Veľká časť programu bude na námestí, niektoré v pobočke knižnice na Dubšinského ulici. Tibor Hojdič ako pán Mrkvička, ilustrátor Viktor Čiba, divadlo Fí a divadlo Na hojdačke, poetka Zdenka Laciková a ďalší sú tvorcovia, ktorí deťom, rovnako ako spisovateľka Gabriela Futová, priblížili a priblížia knihy svojim vlastným spôsobom. Súčasťou podujatí sú tvorivé dielničky.